Ako predseda vlády Slovenskej republiky vyjadrujem ostrý nesúhlas s rozhodnutím amerického prezidenta Bidena povoliť použitie amerických rakiet dlhého doletu na ciele na území Ruskej federácie s jasným cieľom úplne zmariť alebo oddialiť mierové rokovania. Ide o bezprecedentnú eskaláciu napätia. Ide o rozhodnutie, ktoré marí nádeje na začatie akýchkoľvek mierových rokovaní a ukončenie vzájomného zabíjania Slovanov na Ukrajine. Times of India videos, your daily dose of India and the world. Global news, different views, and sharp analysis. Pressure of expectation from your fans, your supporters. That is often served as a backdrop for several Bollywood. You're not a brute majority anymore. If you individually take out Tera. Making sense of global conflicts. Tracking the new emerging world order. Strike on Israeli military bases. A multi-pronged. To stay out of harm's way as Israel started bombing targets across. Understanding changing alliances in a polarized world. Tune into TOI videos for all this and more. Click on the bell icon to subscribe and never miss an update.